Takže čaute, uvideli ste tomu ďalší deň, dneska si zahráme Far Cry Primu 5. part. V minulom parte sme... Čo sme robili? Ani už nepamätám. Trocha som chorúčky, lebo to počasie vonku tu sa mení jak ponožky. No nie, tak, no nič. Takže môžeme rovno sa na to vrhnúť. Čo máme robiť tu? To máme upgradeovať. Ale najskôr potrebujeme populáciu. Takže ideme ku tejto... Tá si tiež potrebuje upgrade, čo? No. Takže ideme najskôr tam, ku tomu nášmu krásavcovi, vlúčkovi, hau. Takže tak. Tam. Máme to hneď vedľa seba. A ten potrebuje tiež upgrade a ten už potrebuje riadne pecky. Ani nie. Čo nám ponúkaš? Prosím, že nie sú to oči. Skipneme to. Dúfam, že to nie je zimné. Dobre. Je to zimné. Ale dúfam, že to není nejaká chujovina zase. Lebo je tam taká jedna misia, že... No. Je tam taká misia, že máte slona a musíte s ním bojovať. Proti... No sa to dotklo, však. Proti hrochom. Dobre, tak asi máme nájsť... sochu... Nie, state. To je asi socha, pravdepodobne. Socha ženy. Trocha nevedia vyjadriť. Ja mám... Trocha väčšiu silu mám. Trošku aspoň sa Ja, to sú debil. Jeden hop. Ten sopel strašne teraz budete strašne počuť, že úplne sa mi zmenil hlas, ale... Ja sa ospravedlňujem, ale... Chcem vydávať videa, lebo... Treba. A... Chcel by som ešte teraz, tento týždeň strašne... Minulý týždeň som strašne točil, lebo som bol trocha chorý a už úplne mi to... Sopel som mal pomoc. A teraz som sa dal nejako dokopy. Tak som sa vrátil naspäť a... Ako hovorím to teraz tak, že úplne jak... keby som bol nejaký populárny youtuber a čo ma sleduje 100 000 ľudí. Práve že hovorím to tak, aby to znelo tak, že prečo som netočil. A to je to všetko. Mám nasledovať sochu. Tú sochu ženy. A chcel by som teraz, mám strašne dobrý nápad, nie že nápad, mám strašne dobrý plán na tento týždeň a ak sa podarí, tak bude paráda. A máte sa na niečo tešiť, to je strašne veľa toho bude a máte sa na čo tešiť. Hovorím vám, máte sa na čo tešiť a keď si tu nové, daj follow a keď sa vám páči toto video, daj like. Urobíme vám to radosť. Môžem 3-krát spadnúť na zem. Ja sa netrafím do tej ženy proste. Ja nevidím nič, lebo proste mi to zamezuje. Jak mám ich tam... Nemám ani... Jasné proste... To môžem konečne hádať. Ale jasné, keby aspoň ma... Tá ženská... Joj. Veď ale nejaký p***baný mraz. No konečne. Furt následovať tú čupku. Joj. Hop. To bola rýchlovka.
Hop. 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 Ale chlapci, kľud. Ukludni sa, nie? Si dáva oni koľko potrebuje zožrať. A tento hlavne. Zastavili sme tam na sútok. Čo je toto? What the fuck? Joj, chlapci, tu vás je. Ale daj mi pokoj. Čo si normálny? Oni! Ukludni sa. Ukludni sa. Veď ale všetci po mne šúťak. Jak je možné, že keď... Ja som dýrino, proste... Bože môj, to sa mi nenapadne skôršie, že to proste... Dosť, chlapci, už dosť. Sa ukludníme. Bude ma fajne ruka, keby som mal aspoň lúk. Niekoľkokrát... Už by to malo skončiť. Mám to zničiť. Hotovo. Wow. Zajímavá misia. No. Vaško, čo ma voňaš? Ba fatal. Pal hu udam fakli. Fuj, ty vole, on to voňa. Galaita. Udam pacham. Shrash. Yagi susarta. Swarga. Marmani. Makwadi. Udam shaskwani slak. Čiže robiť ďalšie? Udam. Masuk nia pacham. Uda plahagwar peti. Paráda. No takže... Nádherná misia, dáme si ďalší skill, takže čo si dáme? Čo je toto? Crouch. Koľko máme 5 skillov. Takže by som si dal hore... toto, takže to nemôžeme. Toto si dáme hore. Toto. Alebo čo, u týchto si... Nie, to mám, kde mám najmenej, dám si tu. To nám ukazuje toto. Dáme si toto a dáme si toto. Dobre. Takže môžeme ísť rovno ku nej. Nádherný typeček. A ten je úplne niekde v pi. Dobre, takže ideme tuto do našej krásnej dedinky. Neviem, či stihneme toto, lebo dáme taký kratší diel. Nech nejde len polhodinový diel. Čo pani moja? Ideme sa porozprávať. Palhu sashwalim huhaya, ukauhi waida, tu sasakwi. Ja mám zase niekde do prdele, mi chceš povedať? Ja ťa. To reálne sú niekde všetkých v prdeli? Ty kokos. No nič, tak idem dať ešte jednu misiu rýchlo. Čo je toto? Uni. Jasné. Center. Čo je toto? Medium. Toto je very hard.
Je to 1323 krokov je to. Takže strihnem to tu, lebo to je dosť veľa. Ujdeme sa tam asi. Takže zatiaľ. Tak sme tu. Takže úplne. Ideme na to. Čo to máme? Čo robíš ty, kunda? Apa! Tawinja. No Taiwanka. Schlauta. Magisch pa di mamma fuai. Duasa shwalim harsa. Už mám na ňu nervy. Shitaugatta. Dwa Sashwalim Samharsi. Hars Haf. Nie. Magisch washta mamma fpadi. Úplne nás to nezajíma. Hars Changwash. Čo? Máme prenasledovať toto, medveďa. Ty vole, jasné, keby som cez tie listy aj niečo aj videl. Ako... Dobre. Tam sú asi vlci. Nie kozy. Kozičky naše. Checkpoint, mám tu checkpoint. Jajjaj. Gasurias. Hladný bol. Čo je toto? Ja som chuj. To píšené. Kamo! Už dosť. Nie! Prečo furt dám toto? To Z-ko? Večko. Ideme za Meďo Beďou. Počujeme Meďa Beďu. Čo je toto? Ďalšie. Čo to je? Aha, dobre. Čo je toto? Aha, ručička. Nahnevaný. Meďa Beďa. To kde išlo toto? Ja počujem toho medveďa. Neskôr toho tigra asi. Alebo lev? Lev, prečo som odkiaľ som nabral, že lev? Toto si berem rovno. To si... Čo nájdem po ceste? Praško, hovorím ti pekne, i do prdele. I do riti. Ja ťa tak nenavidím, zdrhneš a míňaš mi zbytočne šípy. Ďalšia krv. A kde to vedie toto? No ďalej. Ja tu len kráčam si jak manekinka, zatiaľ si zoberiem drevo. Ďakujem ti, rád si aj vyrobím. Jasne, aspoň začni tedy, keď... Blesnivá. No už utekaj, šup. Kde si to zapil, môj krásavec? To sa mi zíde toto. No, tak večko dám znova. Aha, čo tu máme? Prehľadať. Ešte tam bolo ďalšie. To nič není už. No prše! Ajaj, to je ťažké toto. Kde to je? Kde mám ísť? Aha, tam. Mám taký pocit, že táto misia bude dlhá jak prasa, ale to je jedno. Niekto chytal ryby.
Takže asi to nebudem krátke. Chcel by som to do 20 minút. Ďalšie. Také schopnosti mať, že vidíš stopy. No až tu zmizajú. A už viem, kde to asi je. Tam, toto označené, to tu je. To budeme niečo si hľadať nejakú tú stopu po tom medveďovi. No jasné. No jasné. Dívaj na toho medňa, beďa. Dívaj, jak tam čuší si. No čo medňa, beďa? Máme ho zabiť? Bože. Braško, hovorím ti pekne, ale že utekaj. Ježišmaria. Kokos, to je riadný medňa, beďa, vole. On sa zosral asi. Psíček. Ale on je KPPS. Prepáč, psíček. Tu máš mäsko. Ty ležíš na zemi, ty. Čo tu máme? Ja... Mám nájsť zvierat, mám nájsť hunterov. A kde si mám akože zobrať hunterov? Zrite vypchať? Potom pachu žeby? Do one man mama fadi. The Igor jam shadaf mas. Flying with one, dap mas. Asi dáme, nie? Jasné. Takže môžeme sa rovno teleportnúť. Ale vidíme toto? Ešte preskúmať? Je to 200 krokov. To je málo. To by som mohol dať aj teraz. Neviem to strihať, zbytočne to budem strihať. Zatiaľ toto štípasne hop. Hop. Fej, aspoň tak si myslím. Čo tu máme? Až to bude. 2 dreva, si robíš kozy zo mňa? 2 dreva môžem tak využiť, tak maximálne vieš kde. V riti. Čo psíček, čo urobíš? Ty nevieš ani plávať, čo? Budeš plávať za mňa. Dobre, mňa to nezajíma. Ja idem si to savenúť, ideme si to savenúť. My si objaví tábor. Tábor. Tako... Tábor. Povedané tábor. Neviem, či to je tábor, ale... Asi len waypoint. Tu čo je v mne? No nič, ukáž. No tak toto, už viem čo to je. Toto vám poviem tak, že ak to... Toto už je iný level. Toto... To už bude trocha náročnejšie toto pre nás. Ej, Dorite, oni zavolali si pomoc, to sú čupky. On neskápal? Skápne. Dobre, už nemám náboje. Oni si zavolali pomoc, tie čupky, to sú slabé. No, bože môj. Detičky. Kamo. To je taký čurak. Nie ísť do riti, kokos. To ja si myslím, že je iný tábor, že si myslím, že s tými chuligánmi, ale toto už je iný level. To už sme aj my. Ja skápem. Nedávaj si 2 mesa, keď si plný. Skáp, kde mám psa? Pes útočí, pekne láska. Dobre, pekne. Nice. Pekne náš tábor. Nice.
A mi to teraz, jak mi to teraz povie, že dobre, môžem si to uložiť. Dobre, takže my asi u konca tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, tak si viete čo. S prepáčením naserte. A u ďalšieho videa čus!